Takže teraz vieme také dôležité veci o tej funkcii. Že týmto smerom, smerom do minusových hodnôt, čo sa týka počtu guličiek, pôjde vlastne dole. Hej, pôjde týmto smerom. A ten graf bude prechádzať cez tento priesečník dvojku. A postupne, keby sme dosadili všetky reálne čísla, tak on pôjde takýmto spôsobom smerom nahor. A takýto bude mať tvar. A tento tvar, čo sme teraz, alebo tento graf, čo sme teraz nakreslili, sa nazýva logaritmická, alebo je to graf logaritmickej funkcie. Áno. Je to logaritmická funkcia a toto je graf. A keď to napíšeme fy rovná sa logaritmus o základe 2 z čísla x minus 1. Áno. Čiže logaritmická funkcia je popísaná týmto grafom a týmto funkčným predpisom. Takýto má tvar, ako sme tu práve načrtli. No, vyvstáva otázka, že či existuje nejaká hranica, pokiaľ pôjde nahor tá funkcia, respektíve ten graf. No, stačí sa pozrieť do vzorca a keď x budeme zväčšovať, tak y tiež bude stále väčšie a väčšie. Čiže tam neexistuje nejaká horná hranica. Proste ak x pôjde hore, bude obrovské číslo, respektíve, áno, bude stále väčšie a väčšie číslo, tak čo musíme k jednotke pripočítať? No stále väčšie a väčšie číslo. A kedy dostaneme väčšie číslo z mocnením dvojky? No vtedy, keď ten exponent bude stále väčší a väčší. Takže ona, tá funkcia, nikde už zhora nenahrazí a tým pádom toto je výsledný graf.